Stephen King 1408 Tak ako na obľúbenú tému predčasného pohrebu, aj o hotelovej izbe, v ktorej straší, by mal každý autor napínavých a šokujúcich príbehov napísať aspoň jednu poviedku. Toto je moja verzia takejto poviedky. Jediné, čo je na nej nezvyčajné, je azda to, že som ju pôvodne vôbec nemienil dokončiť, Prvé 3 či 4 strany som napísal ako prílohu do mojej knihy o písaní. Chcel som na nich čitateľom predviesť, ako sa mení poviedka od prvej hrubej verzie k druhej, učesanejšej. Chcel som im predovšetkým poskytnúť konkrétny príklad zásad uvádzaných v texte. Ale stalo sa čosi nečakané a milé. Tá poviedka sa mi zapáčila, dalo by sa povedať, že ma zviedla a tak som ju nakoniec predsa len dopísal. Myslím, že rozličných ľudí desia rozličné veci. Nikdy som napríklad nepochopil, prečo niektorí ľudia dostávajú zimomriavky pri slovnom spojení peruánsky boomslang. Ale z tejto poviedky ma, kým som ju písal, dosť mrazilo. Pôvodne som ju zverejnil ako súčasť zvukovej kompilácie nazvanej Krv a dym a ako zvuková nahrávka ma desila ešte viac. Úplne mi z nej behal mráz po chrbte. Ale hotelové izby sú sami o sebe dosť zvláštne, vážne nepríjemné, nemyslíte? Len si predstavte, koľko ľudí už spalo v tej posteli pred vami. Koľký z nich boli chorí, koľký sa zbláznili, koľký si prečítali zo pár veršov z Biblie v zásuvke nočného stolíka a potom sa obesili v skrini vedľa televízora. Brr. V každom prípade prihlásme sa na recepcii, dobre? Nech sa páči, váš kľúč. A možno vám neuniklo, aký je súčet číslic toho nevinne pôsobiaceho čísla na dverách izby. Sú to tie dvere na konci chodby. Prvá kapitola Mike Enslin ešte len prechádzal otáčacími dverami, keď zbadal Olena, manažéra hotela Delfín, ako sedí v jednom z bohato čalúnených kresiel v hotelovej hale. Pocítil sklamanie, Možno som si so sebou mal predsa len priviesť právnika, pomyslel si. Nuž, na to je už prineskoro. Aj keby sa Olen rozhodol postaviť mu do cesty k izbe číslo 1408 niekoľko ďalších prekážok, nebolo by to až také zlé. Malo to aj svoje výhody. Len čo Mike vyšiel z otáčacích dverí, Olen zamieril cez miestnosť k nemu s vystretou bucľatou pravicou. Delfín bol malý, ale elegantný hotel na 61. ulici, hneď za rohom 5. Avenue. Keď si Mike preložil malú tašku s najnutnejšou výbavou na prenocovanie do ľavej ruky, aby sa mohol zvítať s Olenom, prešiel okolo neho muž sprevádzajúci ženu vo večerných šatách. Bola to blondínka, pochopiteľne v čiernom, a kvetinová vôňa jej parfumu akoby zosobňovala celý New York. V bare v mezaníne, kto si hral noc za deň, ako keby chcel počiarknúť súhrn všetkých dojmov. Dobrý večer, pán Enslin. Pán Olen, vyskytol sa nejaký problém? Olen sa zatváril, ako by ho zaboleli zuby. Rozhľadol sa pomalej, pekne zariadenej vstupnej hale, ako by tam hľadal pomoc. Pri vrátnikovom pulte sa akýsi chlap rozprával s manželkou o lístkoch do divadla, zatiaľ čo vrátnik oboch sledoval s náznakom trpezlivého úsmevu. Pri recepčnom pulte sa muž v pokrčenom obleku, ktorý vyzeral, ako by strávil niekoľko hodín v lietadle alebo vo vlaku, dohadoval o svojej rezervácii so ženou v elegantných čiernych šatách, ktoré sa takmer dali nazvať večernými. V hoteli Delfín vládol bežný ruch. Pomoci sa tu dočkal každý, okrem úbohého pána Olina, ktorý upadol do spisovateľových pazúrov. Pán Olen, zopakoval Mike. Pán Ensling, mohli by sme sa chvíľku pozhovárať u mňa v kancelárii? No prečo nie? Pomôže to kapitole venovanej izbe číslo 1408 nadobudnúť ten nejasne hrozivý tón, po akom čitatelia jeho kníh očividne bažia. A to ešte nie je všetko. Mike Enslin si napriek dôkladnému overovaniu a zháňaniu podkladov nebol až do tohto okamihu istý, čo si o tom všetkom má myslieť. Teraz sa však jeho predpoklady potvrdili. Olen sa naozaj bál izby 1408 a toho, čo by sa v nej Majkovi mohlo dnes v noci prihodiť. Prirodzene, pán Olen. Olen, vzorný hostiteľ, načiahol ruku k Majkovej batožine. Dovolíte? To je v poriadku, povedal Mike. Nemám tam nič, len čisté veci na oblečenie a zubnú kevku. Hm, ste si naozaj istí? Áno, odvetil Mike. Už som si obliekol svoju havajskú košelu, ktorá mi nosí šťastie, usmiel sa. To je tá s repelentom proti duchom. O len jeho úsmev neopetoval. Malý okrúhly chlapík v tmavom žakete a so starostlivo uviazanou kravatou si namiesto toho povzdychol. Ako myslíte, pán Enslin? Poďte prosím za mnou. Hotelový manažér sa v hale tváril neisto, takmer stratene, ale vo svojej dubom obloženej pracovni s obrazmi hotela Delfín otvorili roku 1910. Mike to mohol uverejniť aj bez zoverovania v starých časopisoch alebo hlavných denníkoch, ale poctivo si zadovážil zvyčajné rešerše. Olen akoby znova nadobudol seba dôveru. Dlážku pokrýval perský koberec. Dve stojacie lampy zaplavovali miestnosť mekým žltým svetlom. Na stole vedľa schránky na cigary stála ďalšia lampa s jednoduchým zeleným tienidlom. Pod ňou ležali tri posledné knihy Majka Enslina. Prirodzene boli to brožované vydania. Nevydával nejaké knihy v tvrdej väzbe. Aj môj hostiteľ si o mne čo to zistil, pomyslel si Majk. Sadol si do kresla pred stolom. Čakal, že Olen sa posadí za písací stôl, ale manažér ho prekvapil. Sadol si do kresla vedľa neho, prehodil si nohu cez nohu, potom sa naklonil dopredu cez malé úhľadné brúško a dotkol sa púzdra na cigary. Cigaru, pán Enslin? Nie, ďakujem, nefajčím. Olenov pohľad sklzol k cigarete zastoknutej ležerne za majkovým pravým uchom, na mieste, kde ju kedysi nosili večne vtipkujúci reportéry zo starých čias, ktorí za stuhou mekého plsteného klobúka mali kartičky s nápisom tlač. Cigareta sa stala natoľko jeho súčasťou, že Mike v prvom okamihu skutočne nechápal, na čo sa Olen pozerá. Potom sa zasmial, vybral cigaretu spoza ucha, pozrel na ňu a potom na Olena. Už 9 rokov som si nezapálil, povedal. Mal som staršieho brata, ktorý zomrel na rakovinu pľúc. Prestal som fajčiť hneď po jeho pohrebe. Tá cigareta za uchom pokrčil plecami. Povedal by som z časti póza, z časti povera. Ako tá havajská košela. Alebo ako cigarety, ktoré niekedy vidíte u ľudí na stoloch. Prípadne upevnené na stenách, v malých škatulkách s nápisom v prípade núdze rozbite sklo. Je 1408 fajčiarská izba, pán Olen? čisto pre prípad, že by vypukla jadrová vojna. Zhodou okolností áno. Nuž, povedal s úsmevom Mike, aspoň budem mať v noci o starosť menej. Pán Olenci znova povzdychol, ale tento raz nezaznel jeho povzdych tak nešťastne ako v hale. Mike bol presvedčený, že to bolo tou pracovňou. Olenovou pracovňou, jeho obľúbeným miestom. Aj popoludní, keď ho navštívil správnikom Robertsonom, mal dojem, že sa manažér po príchode do pracovne výrazne upokojil. A prečo by aj nie? Kde inde ste sa mohli cítiť sebaisto, ak nie vo svojej vlastnej pracovni? Olen mal v tej svojej na stene zavesené celkom slušné obrazy, na dláške dobrý koberec a v púzdre kvalitné cigary. Od roku 1910 túto miestnosť zrejme používal celý rad manažérov – svojím spôsobom stelesňovala New York rovnako ako tá blondínka v šatách s odhalenými plecami a vôňou parfumu ako nevysloveným prísľubom uhladeného newyorského sexu v skorých ranných hodinách. Ešte stále si myslíte, že sa mi nepodarí odradiť vás od toho nápadu, však, povedal Olen. Ja to viem, odvetil Mike a vrátil cigaretu za ucho. Nenatieral si vlasy brilantínov, ako reportéry zo starých čias, ale aj tak si každý deň vymienial cigaretu spolu so spodnou bielizňou. Človek sa totiž potí aj za ušami. Keď si na konci dňa prezrel cigaretu predtým, ako jej nevyfajčené štíhle smrtiace telo odhodil do toaletnej misy, zbadal na bielom papieri nevýraznú žlto-oranžovú stopu potu. O to menšie bolo pokušenie, aby si cigaretu zapálil. Nevedel už pochopiť, ako mohol takmer 20 rokov fajčiť 30, niekedy až 40 cigariet denne. Ešte lepšia otázka bola, prečo to robil. Olin zdvihol kúpku brožovaných vydaní z písacej podložky. Úprimne dúfam, že sa mýlite. Mike otvoril zips na bočnom vrecku tašky a vybral z neho miniatúrny magnetofón Sony. Prekážalo by vám, keby som si náš rozhovor nahrával, pán Olen. Manažer mávol rukou. Mike teda stlačil gombík nahrávania, na škatulke sa rozsvietila červená kontrolka a páska v kazete sa začala odvíjať. Olen sa zatiaľ prehrňal v kôpke brožúr a čítal ich názvy. Ako vždy, keď videl svoje knihy v cudzích rukách, Mike Enslin pocítil čudnú zmes pocitov. Hrdosť, nepokoj, pobavenie, vzdor a hambu. Nemal sa prečo hambiť. Tie knihy mu posledných 5 rokov zaisťovali celkom slušnú životnú úroveň, a nemusel sa ozisk deliť s autorom ideového scenára série. Jeho agent takýchto ľudí možno s kvapkou závisti volal literárne pijavice, pretože koncepciu tejto série vymyslel celkom sám. Pravda, po úspechu prvej knihy mohla koncepcia uniknúť len hlupákovi. Čo iné sa dalo napísať po Frankensteinovi ako Frankensteinova nevesta? Na druhej strane bol absolventom Ayovskej univerzity, študoval s Jane Smileyovou. Raz sa zúčastnil na panelovej diskusii so Stanleym Elkinom. Kedy si dokonca ašpiroval, ani jeden z jeho súčasných priateľov a známych o tom nemal ani potuchy, na vydanie básnickej zbierky ako mladý objav roka Jelskej univerzity. Keď začal manažér hotela nahlas čítať názvy jeho kníh, Mike zaľutoval, že na ňo vytiahol ten magnetofón. Neskôr bude počúvať Olenov odmeraný hlas a bude si predstavovať, že v ňom cíti opovrhnutie. Mimovoľne sa dotkol cigarety zastrčenej za uchom. 10 nocí v desiatich strašidelných domoch, čítal Olen. 10 nocí na desiatich strašidelných cintorínoch. 10 nocí na desiatich strašidelných hradoch. Zdvihol pohľad a s kútikmi skrivenými do náznaku úsmevu pozrel na Majka. Kvôli tej ste museli cestovať až do Škótska, nehovoriac o viedenskom lese. Všetky náklady ste si odrátali z daní, nemám pravdu. Napokon strašidelné miesta sú vašim živobytím. Chcete tým niečo naznačiť? Ste na tieto veci citliví, však, povedal Olen. Citlivý to áno, ale nie precitlivený. Ak si myslíte, že ma zo svojho hotela vypudíte tým, že budete kritizovať moje knihy, ale nie, kdeže? Bol som len zvedavý. Poslal som predvčerom, keď ste sa tu poprvý raz zjavili so svojou prozbou, Marcela, to je náš vrátnik, aby mi ich zohnal. To bola požiadavka, nie prozba. A ešte vždy je. Počuli ste pána Robertsona. Podľa zákonov štátu New York, nehovoriac zo dvoch federálnych zákonov, my nemôžete odoprieť konkrétnu izbu, ak o ňu požiadam a je práve voľná. A 1408 je voľná. 1408 býva v poslednom čase vždy voľná. Ale pán Olen sa nedal len tak ľahko odviesť od témy, ktorou boli tri posledné majkové knihy. Momentálne všetky na rebríčku bestsellerov New York Times. Jednoducho ich tretí raz pomiešal ako karty. Na obalok sa zalesklo meké svetlo stolnej lampy. Bolo tam pomerne dosť purpurovej. Mike sa dozvedel, že strašidelné knihy sa predávajú najlepšie s obálkami, na ktorých je veľa púrpúrovej farby. Stihol som si ich pozrieť až dnes popoludní, povedal Olen. Mal som málo času. Z pravidla bývam zanepráznený. Delfín je podľa newyorského štandardu malý hotel, ale sme vyťažení na 90% a každý host, ktorý k nám zavíta, si so sebou zvyčajne prinesie nejaký problém. Ako ja, Olen sa pousmial. Povedal by som, že vy ste tak trochu špeciálny prípad, pán Enslin. S pánom Robertsonom a všetkými tými vyhrážkami. Mike cítil, ako sa znova celý naježil. Nikomu sa nevyhrážal, ak Olen nezobral ako vyhrážku už len prítomnosť jeho právnika. A toho so sebou musel zobrať, tak ako musíte na zhrdzavenú zámku na truhlici, do ktorej sa už nedá ani len zasunúť kľúč, zobrať páčidlo. Iba že táto truhlica nie je tvoja, ozval sa v ňom vnútorný hlas. Ale zákony tohto štátu i federálne hovorili čosi iné. Podľa nich musel v hoteli Delfín dostať izbu číslo 1408, ak ju chcel a ak ňu ešte pred ním neprejavil záujem niekto iný. Uvedomil si, že Olen ho sleduje, ešte vždy so slabým náznakom úsmevu, Mal pocit, ako by si manažér vypočul takmer celý jeho vnútorný monológ. Bol to nepríjemný pocit. Vlastne sa dostal do defenzívy hneď potom, ako vyťahol a zapol magnetofón. Tento akt mu z pravidla zabezpečoval miernu prevahu. Ak ste tým chceli niečo naznačiť, pán OLEN, obávam sa, že som už pred chvíľou stratil prehľad. Mám za sebou dlhý deň. Ak sa naše doťahovanie o izbu 1408 skončilo, Rád by som sa už pobral hore a. Prečítal som si po jednom z tých vašich... Neviem ako by ste ich nazvali eseje, príbehy. Majk ich nazýval platiči účtov, ale nemienil to povedať nahlas, keď bežala páska, ani keď kazeta bola jeho. Kapitoly, rozhodol sa Olen. Prečítal som si po jednej kapitole z každej knihy. Zo strašidelných domov tu o dome Rysbíovcov v Kansase. Aha, áno, o tých vraždách sekerov. Chlapíka, ktorý sekerov rozsekal všetkých šest členov rodiny Jugena Rilsbyho, nikdy nenašli. Áno, tu. A potom tu, v ktorej ste strávili noc v spacom vaku pri hroboch tých milencov zaliašky, ktorí spáchali samovraždu a ktorých údajne výdajú ľudia v okolí sitky. A napokon ešte správu o noci strávenej na hrade Gardsby. Tá bola dosť zábavná, až ma to prekvapilo. Mike starostlivo sledoval, či v manažérovom tóne nezachytí pri niektorej na nevinnej poznámke venovanej jeho knižnej sérii náznak opovrhnutia. Nepochyboval, že za vše zachytí aj to, čo neexistuje. Mike zistil, že len málo tvorov na tejto zemi je takých vzťahovačných ako spisovateľ, ktorý je v hĺbke duše presvedčený, že sa svojou tvorbou tak trochu zahadzuje no tento raz v slovách svojho spoločníka nevybadal ani najmenší náznak niečoho podobného. Ďakujem, povedal. Alebo by som nemal? Pozrel na miniatúrny magnetofón. Zvyčajne jeho červené očko žmurkalo na spolubesedníka a navádzalo ho, aby hovoril hlúposti. No dnes večer akoby žmurkalo na ňo. Ale áno, myslel som to ako poklonu. Olen poklepal po knižkách. Myslím, že si ich prečítam celé, ale len kvôli štýlu. Páči sa mi váš štýl. Prekvapilo ma, keď som sa pristihol, ako sa smejem pri vašich vôbecne nadprirodzených dobrodružstvách na hrade Gatsby. Netušil som, že viete písať tak dobre. S takým jemným podtónom. Čakal som, že tam bude viac rutinérskej pózy. Mike sa v duchu obrnil pred tým, čo muselo takmer z istotou nasledovať pred Olenovou variáciou na tému, čo robí také milé dievča ako vy na takomto mieste. Olen, hotelier z veľkého mesta, hostiteľ plavovlasých žien, ktoré odchádzali do noci v čiernych šatách s obnaženými plecami. Chlebodárca stárnúcich hudobníkov v smokingoch, vyhrávajúcich v hotelovom bare staré hity ako noc za deň. Olen, ktorý v čase voľna pravdepodobne čítal Prousta. Ale tie knihy ma aj znepokojili, Keby som sa do nich nepozrel, asi by som tu dnes večer nezostal a nepočkal na vás. Keď som zbadal toho právnika s veľkou aktovkou, bolo mi jasné, že v tej prekliatej izbe chcete prenocovať a ničo vám poviem vás od toho neodradí. Ale tie knihy... Mike sa načiahol a vypol magnetofón. Z jeho červeného žmúrkajúceho očka už začínal byť nervózny. Chcete vedieť, prečo píšem také hlúposti? O to vám ide. Predpokladám, že sa tým živíte, odvetil pokojne Olen. A z môjho pohľadu to nie sú až také hlúposti, aj keď je dosť zaujímavé, že ste to povedali vy sám. Mike cítil, ako mu stúpa krv do tváre. Nie, rozhovor sa vôbec nevyvíjal, ako ho čakával. Ešte nikdy uprostred nahrávania nevypol magnetofón. Ale Olen nebol taký, za akého ho pokladal. Nechal som sa oklamať jeho rukami, pomyslel si Mike malými bucľatými rukami hotelového menežéra s úhľadne zastrihnutými a vymanikúrovanými polmesiačikmi nechtov. Čo ma zaujalo, pokračoval Olen, lepšie povedané znepokojilo, bolo to, že som narazil na prácu inteligentného, talentovaného človeka, ktorý neverí ani jedinému slovu z toho, čo napísal. To nie je tak celkom pravda, pomyslel si Mike. Napísal vyše 20 poviedok, ktorým veril – a dokonca niekoľko z nich aj uverejnil. Počas prvých 18 mesiacov v New Yorku, keď živoril za biedný peniaz v redakcii časopisu The Village Voice, popísal celé stohy básní. Ale ak otázka znela, či verí, že v opustenom farmárskom dome sa za mesačného svetla prechádza bezhlavý duch Jugena Rilsbyho, tak v toto naozaj neveril. Strávil v tom dome celú noc. Roztiahol si spacák na špinavom linoleu v kuchyni, a nezbadal tam nič hroznejšie než dve myši. Strávil horúcu letnú noc v zrúcaní na hradu v Transilvánii, kde údajne ešte vždy prijíma svojich dvoranov Vlad Tepes. Jediné upíry, ktoré tam zažil, bolo mračno európskych komárov. V čase, keď sa utáboril pri hrobe sériového vraha Jeffreyho Dámera, sa o druhej v noci skutočne vynorila s tmy biela postava postriekaná krvou a zamierila k nemu, mávajúc nožom v ruke – ale prízrak čo skoro prezradil chichot jeho kamarátov. Na Majka Enslina aj tak, kto vie, ako nezapôsobil. Tínedžerského falošného ducha, mávajúceho gumovým nožom, rozoznal na prvý pohľad. Nemal však v úmysle hovoriť tieto veci o Lenovi. Nemôže si dovoliť. Vlastne môže. Miniatúrny magnetofón od samého začiatku omyl, teraz to už vedel. Bol vypnutý a toto stretnutie bolo dokonale neoficiálne. Navyše istým zvláštnym spôsobom začal Olena obdivovať. A keď niekoho obdivujete, chcete mu povedať pravdu. Nie, ozval sa. Neverím v krvilačné prízraky, duchov ani dlhonohé príšery. Podľa mňa je dobré, že také veci neexistujú, lebo neverím ani, že existuje nejaký dobrý pán Boh, ktorý nás pred nimi môže ochrániť. Je to môj názor, ale od začiatku som zostával otvorený voči všetkému, čo uvidím. Možno nikdy nedostanem pulicerovú cenu za reportáž o čakaní na štekajúceho ducha na cintoríne v Mount Hope, ale keby sa naozaj ukázal, férovo by som ho opísal. O len čo si povedal, len jediné slovo a tak ticho, že ho Mike ani nezachytil. Prosím? Hovorím nie. O len na ňo pozrel, takmer ako by sa ospravedlňoval. Mike vzdychol. Olen si myslí, že klame. Keď sa dostanete do takéhoto štádia, môžete len zdvihnúť ruky nad hlavu alebo sa totálne dištancovať od rozhovoru. Čo keby sme túto debatu nechali na inokedy, pán Olen? Jednoducho pôjdem hore a vyčistím si zuby. Možno v zrkadle uvidím, ako sa za mnou v kúpeľni zhmotňuje Kevin O'Malley. Mike sa chcel zdvihnúť z kresla, No Olen vystrel bucľatú, starostlivo vymanikúrovanú ruku a zadržal ho. Nehovorím, že klamete, povedal. Ale vy tomu neveríte, pán Enslin. Duchovia sa zriedka zjavujú tým, ktorí v nich neveria. A keď sa aj zjavia, tí ľudia si ich takmer nikdy nevšimnú. Taký Eugen Rilsby by mohol kotúľať aj svoju hlavu po celej hale, aby by ste nič nepočuli. Mike vstal a zobral tašku. Ak je to tak, nemám sa v izbe číslo 1408 čoho obávať, nie? Ale máte, povedal Olen. Máte, pretože v tej izbe nie sú nejakí duchovia a nikdy ani neboli. Je tam niečo. Sám som to pocítil, ale nie je to duch. V opustenom dome alebo starom hrade vám vaša neviera môže poslúžiť ako ochrana. V izbe číslo 1408 vás však len urobí zraniteľnejším. Nerobte to, pán Enslin. Preto som na vás dnes počkal, aby som vás mohol požiadať, poprosiť, aby ste to nerobili. Zo všetkých ľudí na zemi, ktorí nepatria do tej izby, je na prvom mieste zoznamu človek, ktorý napísal tie veselé, pravdivé opisy pátrania po rozličných duchoch. Majk ho počúval a hlavou mu vírili myšlienky. A ty si vypol ten prekliatý magneťák, zúril v duchu. Najprv ma vyvedie z miery tak, že prestanem nahrávať rozhovor a potom sa z neho vykľuje hotový Boris Karlov, uvádzajúci hviezdny strašidelný víkend. No čo, aj tak ho odcitujem. Ak sa mu to nebude páčiť, nech ma zažaluje. Zrazu sa nevedel dočkať, až bude hore. Nie len preto, aby mohol začať tráviť svoju dlhú noc v rohovej hotelovej izbe, ale aj preto, lebo si chcel zapísať, čo mu povedal Olen, kým to mal ešte v čerstvej pamäti. Vypíte si niečo, pán Enslin. Nie, naozaj... Olen siahol do vrecka na saku a vybral z neho kľúč s dlhým mosadzným príveskom. Mosadz vyzerala stará, poškriabaná a zajdená. Bolo v nej vygravírované číslo 1408. Prosím, povedal nástojčivo Olen. Urobte mi tú láskavosť. Venujte mi ešte 10 minút z vášho času. Len toľko, kým vypijete malý pohárik whisky. A ja vám potom odovzdám tento kľúč. Dal by som takmer hocičo za to, aby som bol schopný odradiť vás od vášho úmyslu. Ale viem rozoznať, keď je niekto na niečo definitívne odhodlaný. O, vy tu ešte používate kľúče? Začudoval sa Mike. To je pekné, dobové. Delfín prešiel na magnetickej karty už v 79. roku, pán Enslin, keď som tu nastúpil na miesto manažéra. 1408 je jediná izba, ktorá sa ešte otvára kľúčom. Nemalo zmysel meniť tam zámku, lebo tam aj tak nikto nebýva. Posledný platiaci host sa v nej ubytoval v roku 1978. Vy žartujete. Mike si znova sadol a rozložil svoj miniatúrny magnetofón. Stlačil gombík nahrávania a povedal. Manažér hotela pán Olen tvrdí, že v izbe číslo 1408 už vyše 20 rokov nebýval nejaký platiaci host. Bolo by zbytočné dávať na 1408 magnetickú zámku, lebo som si prakticky istý, že by nefungovala. V tej miestnosti nefungujú nejaké digitálne hodinky. Niekedy začnú bežať po spiatky, inokedy sa zastavia, ale zásadne neukazujú správny čas. V izbe číslo 1408 nikdy neviete, koľko je hodín. To isté platí o vreckových kalkulačkách a mobilných telefónoch. Ak máte pager, pán Ensling, radím vám, aby ste ho vypli, pretože v izbe číslo 1408 si bude pípať, ako sa mu zachce. Po krátkej úvahe dodal: Vlastne nepomôže ani keď ho vypnete. Môže sa sám zapnúť. Jediné osvedčené riešenie je vybrať z neho batérie. Stlačil gombík, ktorým sa na miniatúrnom magnetofóne zastavovalo nahrávanie. Mike si pomyslel, že zrejme sám používa podobný model na diktovanie listov sekretárke. Skutočne, pán Hanslin, jedinú istotu, že sa vaša elektronika nezblázni, budete mať, ak do tej izby nestrčíte ani nos. To nemôžem, povedal Mike a odložil magnetofón. Ale pohárik whisky by som si dal. Olen otvoril bar z moreného dubu pod olejomalbou 5. Eveniu zo začiatku 20. storočia a kým nalieval whisky, Mike sa ho opýtal, ako môže vedieť, že moderná elektronika nefunguje v miestnosti, ktorá sa nepoužíva od roku 1978. Nechcel som vo vás vzbudiť dojem, že tam odvtedy nik nevkročil, povedal Olen. Napríklad chyžné tam raz za mesiac robia ľahkú údržbu. To znamená, Mike, ktorý už asi 4 mesiace pracoval na desiatich strašidelných hotelových izbách, ho prerušil. Viem, čo to znamená. Ľahká údržba v neobývanej hotelovej izbe znamenala, že v nej treba otvoriť okná a vyvetrať, poutierať prach, pridať do toaletnej misy dostatok dezinfekčného roztoku, aby voda po niekoľkých spláchnutiach zmodrela a vymeniť uteráky v kúpeľni. Pravdepodobne to neznamenalo vymeniť aj postelnú bielizeň. Zišlo mu na um, či by si predsa len nemal priniesť spací vak. Olen, ktorý k nemu vykročil z baru po perskom koberci s pohármi v rukách, ako by si prečítal v jeho tvári, na čo myslí. Postelnú bielizeň sme vymenili dnes ráno, pán Enslin. Prečo neprestanete s tým pánom? Volajte ma Mike. O, oh, myslím, že by som si na to nevedel zvyknúť, odvetil Olen a podal Mikeovi jeden pohár. Na vaše zdravie, aj na vaše. Mike zdvihol pohár a chcel si ním štrhnúť, no Olen svoj pohár otiahol. Nie, len na vaše, pán Enslin. Trvám na tom. Dnes večer by sme si mali obaja pripiť na vaše zdravie. Budete to potrebovať. Mike si povzdychol, štrngol okrajom pohára o Olenov a povedal. Tak teda na moje. Vy by ste sa uplatnili v nejakom filmovom horore, pán Olen. Mohli by ste hrať zachmúreného starého komorníka, ktorý varuje páry k mladom manželov, aby sa vyhol tomu starému hradu. O len si sadol. Vďaka Bohu túto úlohu nemusím zohrávať veľmi často. Izba číslo 1408 sa nespomína na nejakých webových stránkach zaoberajúcich sa paranormálnymi miestami alebo ohniskami psychickej energie. Po mojej knihe sa to určite zmení, pomyslel si Mike, a uchlipol si z whisky. A do delfína neprichádzajú ani nejaké turistické zájazdy po stopách duchov. Hoci do Sherry Nederlandu, Plazy a Park Lane chodia. Usilujeme sa nerobiť okolo 1408 nejaký rozruch. I keď prirodzene každý môže pri troške šťastia a trpezlivosti odhaliť z archívov jej temnú históriu. Mike si neodpustil drobné pousmiatie. Veronik prezliekla posteľ, pokračoval Olen. Bol som tam s ňou. Mali by ste sa cítiť poctení, pán Enslin. Je to takmer, ako keby vám ustlal niekto z kráľovskej rodiny. Veronik a jej sestra prišli do Delfína ako chyžné v 71. alebo 72. roku. V, ako ju voláme, je služobne najstaršou zamestnankyňou hotela Delfín. Je tu najmenej o 6 rokov dlhšie než ja. Odvtedy postúpila na hlavnú ekonómku – Myslím, že sa už 6 rokov nedotkla postelnej bielizne, ale starala sa o 1408 spolu so sestrou asi až do roku 1988. Veronik a Celest boli dvojčatá a ich vzájomné puto ich robilo, ako by som to vyjadril, nie imúnnymi voči pôsobeniu 1408, ale schopnými vydržať v nej bez následkov celý ten krátky čas, ktorý si vyžaduje ľahká údržba hotelovej izby hádam mi nechcete povedať, že sestra tejto Veroniky zahynula v tej izbe. Nie, to nie, odvetil Olen. Odišla od nás okolo roku 1988 kvôli chatrnému zdraviu. Ale nemožno vylúčiť, že pri zhoršení jej fyzického i mentálneho stavu nezohrala 1408 nejakú úlohu. Zdá sa, že momentálne spolu celkom dobre vychádzame, pán Olen, Dúfam, že to nepokazím, keď vám poviem, že sa mi to zdá smiešne. Olen sa zasmial. Na človeka zaoberajúceho sa nevysvetliteľnými fenoménmi ste dosť tvrdohlaví. Moji čitatelia to odo mňa čakajú, povedal Mike samolúbo. Asi by som mohol 1408 nechať väčšinu času tak, ako je, rozhovoril sa zamyslene hotelový manažér. So zamknutými dverami, pozasínanými svetlami, závesmi zatiahnutými, aby koberec nevybledol od slnka, ustlanou posteľou a raňajkovým lístkom, ktorý inak vešiame zvonka na kľúčky, položeným na prikrývke. Ale neviem si predstaviť, že by sa tam mal držať nevetraný, čoraz zatuchnutejší vzduch, ako niekde na povale. Neznesiem pomyslenie, ako by tam pribúdalo prachu, až by sa napokon sklal v celých chuchvalcoch. Čo to znamená? Že som pedantný? alebo priamo posadnutý tou predstavou? Znamená to, že ste manažér hotela? Asi áno. V každom prípade B a C raz za čas upratali tú izbu, len zbežne, tak aby boli v nej iba chvíľku, kým od nás C neodišla a B nepostúpila na vyššiu funkciu. Potom som tam posielal upratovať iné chyžné, vždy vo dvojiciach a vždy som vyberal také, ktoré spolu dobre vychádzali. Dúfali ste, že im to pomôže zaplašiť bubákov? Áno, spoliehal som sa na ich vzájomné puto. A môžete žartovať na tému bubákov v izbe číslo 1408, koľko chcete, pán Enslin. No, až do nej vojdete, ucítite ich. Takmer hneď, o tom som presvedčený. Nech je v tej izbe, čo chce, nie je to hamblivé. Mnoho ráz, vždy keď som mohol, som sa tam s chyžnými vybral aj ja a dával som na ne pozor. Odmlčal sa a potom takmer zdráhavo dodal. Chcel som im pomôcť dostať sa odtiaľ, keby sa začalo diať niečo naozaj hrozné. Ale nikdy sa nič také neprihodilo. Zo pár chyžných pochytil záchvat plaču, jednu záchvat smiechu. Neviem, ako je to možné, ale keď sa niekto začne nekontrolovateľne smiať, človek z toho má väčšie zimomriavky než z plaču. A niekoľko ich zandlelo. Ale nikdy to nebolo nič desivé. Počas rokov som stihol urobiť niekoľko jednoduchých experimentov. S pagermi, mobilmi a takými vecami. Ale takisto to, chvála Bohu, nebolo nič hrozné. Znova sa odmlčal a potom čudným, meravým tónom dodal. Akurát jedna z chyžných dočasne oslepla. Čože? Hovorím, že dočasne oslepla. Promi van Gelderová. Utierala prach z televízora a zrazu sa rozkričala. Spýtal som sa jej, čo sa stalo. Vypadla jej prachovka. Zakryla si oči rukami a vykríkla, že je slepá, ale že vidí, aké si hrozné farby. Stratili sa takmer okamžite potom, ako som ju vyviedol z dverí a kým sme prešli chodbou k výťahu, začal sa jej vracať aj zrak. Hovoríte mi to len aby ste ma vystrašili, pán Olen, však, aby som si to ešte rozmyslel? Nie, to naozaj nie. Poznáte históriu tej izby, počnúc samovraždou prvého hostia, ktorý sa v nej ubytoval. Mike tú históriu naozaj poznal. Kevin O'Malley, predávač šiacich strojov, si siahol na život 13. októbra 1910 a zanechal po sebe ženu a sedem detí. Z jediného obloka tej izby vyskočilo 5 mužov a jedna žena, pán Enslin. Tri ženy a jeden muž zomreli po úžití pri veľkej dávky hypnotík, Dvoch našli v posteli, dvoch v kúpeľni, jedného vo vani a jedného sedieť na toalete. Roku 1970 sa v skrini obesil istý muž. Henry Storkin, povedal Mike, ale to bola pravdepodobne nehoda, erotická asfixia. Možno. Ďalej to bol Randolph Hyde, ktorý si porezal zápestia a potom kým krvácal, ako by mu to nestačilo, si ešte odrezal genitálie. To nebola erotická asfixia. Ide o to, pán Enslin, že ak vás od vášho zámeru neodradia záznamy o 12 samovraždách v priebehu 68 rokov, pochybujem, že vás zastaví dušnosť a fibrilácie niekoľkých chyžných. Dušnosť a fibrilácie, to je pekné, pomyslel si Mike a dostal veľkú chuť použiť toto spojenie vo svojej knihe. Len málo ktorá z dvojíc, ktoré za tie roky upratovali v 1408, bola ochotná vrátiť sa tam viac ako niekoľko ráz, dodal Olen a dopil malým úhľadným hltom svoju whisky. Okrem tých francúzskych dvojčiat? Áno, okrem V a C, prikývol Olen. Majka vôbec nezaujímali dvojičky a ich, ako to len Olen nazval, ich dušnosť a fibrilácie – Trocha ho podráždil výpočet samovrážd, ako keby bol hlupák, ktorý zaregistroval ich počet, ale nepochopil ich význam. Ibaže nejaký význam sa za nimi neskrýval. Abraham Lincoln aj John Kennedy mali viceprezidenta menom Johnson. Mená Lincoln a Kennedy majú po sedem písmen a oboch zvolili v roku, ktorého letopočet sa končil šestkou a nulou. Čo znamenajú všetky tieto zhody? Úplne nič. Tie samovraždy dobre zapadnú do mojej knihy, povedal Mike. Ale keďže náš rozhovor nenahrávam, môžem vám povedať, že neznamenajú viac ako to, čo mu štatistici hovoria strapcový efekt. Charles Dickens by to možno nazval zemiakovým efektom, povedal Olen. Prosím, keď duch Jacoba Marleyho prvý raz osloví Scrooge, Scrooge mu povie, že nemôže byť ničím iným ako v horčice alebo trocha nedovareným zemiakom. To má byť akože smiešne? Opýtal sa Mike o čosi chladnejším tónom. Nenachádzam na tom nič smiešne, pán Henslin. Vôbec nič. Počúvajte ma veľmi pozorne, prosím. V. iná sestra Celest zomrela na srdcový záchvat. V tom čase sa nachádzala v strednom štádiu Alzheimerovej choroby. Táto choroba ju postihla veľmi zavčasu. Ale jej sestre sa podľa toho, čo ste povedali predtým, darí dobre, nie? Mohla by poslúžiť ako vzor amerického úspechu. Napokon, podľa toho, ako vy vyzeráte, platí to aj o vás, pán Olen. A pritom ste boli v tej izbe. Koľkokrát? Stokrát? 200. Ale vždy len chvíľku, zdôraznil Olen. Je to podobné, ako keď vojdete do miestnosti naplnenej jedovatým plynom. Keď človek zadrží dých, nemusí sa mu nič stať, Vidím, že sa vám toto prirovnanie nepáči. Bez pochyby sa vám zdá prehnané, možno až smiešne, no ja si aj tak myslím, že je dobré. Zložil si pod bradou prsty do striežky. Možno je aj to, že niektorí ľudia reagujú rýchlejšie alebo prúčšie na to, čo obýva tú izbu. Tak ako niektorí ľudia pri športovom potápaní sú náchylnejší než iní na bolesti v zhyboch a v žalúdku pri dekompresii. Počas takmer storočnej histórie nášho hotela personál postupne nadobúdal čoraz silnejšie presvedčenie, že izba číslo 1408 je niečím otrávená. Je to už súčasť nášho folklóru, pán Enslin. Nik Nikto tom nehovorí, podobne ako sa nikto nezmieňuje o skutočnosti, že tak ako vo väčšine hotelov, aj u nás je 14. poschodie v skutočnosti 13. Ale všetci to vedia keby sa dostali na verejnosť všetky fakty a záznamy týkajúce sa tej izby, vznikol by z toho úžasný príbeh. Možno dosť ťažko stráviteľný aj pre vašich čitateľov. Myslím si napríklad, že v každom New Yorkskom hoteli sa odohrali nejaké samovraždy. No stavil by som sa o hoci čo, že iba v Delfíne ich spáchalo 12 ľudí v jednej a tej istej izbe. ak odhľadneme od Celest Romandovej, čo ostatné úmrtia hostí z 1408. -ky? Takzvané prírodzené úmrtia. Koľko ich bolo? Nikdy mu nezišlo na um, že by v tej izbe mohol niekto zomrieť aj obyčajnou prírodzenou smrťou. 30, odvetil Olen. Najmenej 30. Aspoň ja o toľkých viem. Klamete. To slovo mu vyletelo z úst, ešte kým ho stihol zadržať. Nie, pán Enslin, Ubezpečujem vás, že neklamem. Naozaj ste si mysleli, že tú izbu neobsadzujeme len kvôli babským poverám alebo preto, aby sme dodržali nejakú smiešnú newyorskú tradíciu? Napríklad, že každý slušnejší starý hotel by mal mať aspoň jedného ducha rinčiaceho s neviditeľnými reťazami v starostlivo zamknutom apartmáne. Mike Enslin si uvedomil, že si myslel presne to. Nie až do takých konkrétnych podrobností no predstava zhruba zodpovedala jeho podvedomému presvedčeniu. Z jeho najnovšej knihy 10 nocí sa naozaj dalo medzi riadkami čosi podobné vyčítať. To, že sa o len tejto predstave vysmieval podráždeným tónom vedca, konfrontovaného s nejakým domorodým zariekavačom, mu nejako nezlepšilo náladu. V hotelovej branži máme svoje povery a tradície, ale nedovolujeme im, aby nám prekážali v podnikaní, pán Enslin, na strednom západe, kde som sa priúčal hotelierskému remeslu, existuje také porekadlo. Keď prídu kovboji do mesta, neexistujú nejaké izby s prievanom. Ak je niečo voľné, zaplníme to. Jedinú výnimku z tohto pravidla som urobil v prípade izby 1408. Je na 13. poschodí a ciferný súčet jej čísla je 13. Olen sa zahľadel priamo na Majka Enslina. V tej izbe nedochádzalo len k samovraždám, ale aj k mozgovým porážkam, infarktom a epileptickým záchvatom. Jeden človek, ktorého v nej ubytovali, to sa stalo v 73. roku, sa očividne utopil v mise polievky. Určite sa vám to zdá nepravdepodobné, ale hovoril som s chlapíkom, ktorý bol v tom čase šéfom hotelovej bezpečnosti a videl jeho úmrtný list. Sila fenoménu prebývajúceho v tej izbe sa zdá menšia okolo poludnia, keď sa v izbách upratuje. No aj tak viem o niekoľkých chyžných, ktoré tam upratovali a teraz trpia srdcovými problémami, emfizémom či cukrovkou. Pred tromi rokmi sme na tomto poschodí mali problém s kúrením a pán Neil, ktorý bol vtedy našim hlavným údržbárom, musel v niekoľkých izbách, medzi inými aj v čísle 1408, skontrolovať radiátory. Vtedy sa zdal v poriadku, aj kým bol v izbe, aj keď z nej vyšiel. No druhý deň popoludní zomrel na masívne krvácanie do mozgu. Hm, zhoda okolností, povedal Mike. A predsa nemohol poprieť, že Olen je naozaj dobrý. Keby bol táborovým vedúcim, po prvom kole strašidelných príbehov rozprávaných pri ohni by 90% mladších účastníkov tak vydesil, že by na druhý deň odišli domov. Zhoda okolností, zopakoval potichu Olen, len s malým náznakom opovrhnutia. Vystrel ruku, v ktorej držal staromódny kľúč s rovnako staromódnym príveskom. Aké máte srdce, pán Enslin? A to nehovorím o vašom krvnom tlaku a psychickom stave. Mike zistil, že ak chce zdvihnúť ruku, musí vyvinúť vedomé úsilie, no len čo ňou pohol, zlepšilo sa to. Keď sa priblížila ku kľúču, ani trochu sa mu netriasli prsty, aspoň pokiaľ videl. Ja mám všetko v poriadku, odvetil a zovrel ošúchaný mosadzný prívesok. Navyše som si obliekol svoju havajskú košelu, ktorá mi nosí šťastie. O len trval na tom, že Majka odprevadí vo výťahu až na 14. poschodie a Majk sa tomu nebránil. Zaujímalo ho, ako sa len čo opustia manažérovú kanceláriu, a vykročia chodbou k výťahom, tento muž zmení na svoje menej dôležité ja. Stane sa z neho znova úbohý pán Olen, bezvýznamný úradník, ktorý upadol do spisovateľových pazúrov. Akýsi chlap v smokingu ich zastavil. Mike si domyslel, že je to buď manažer reštaurácie alebo hlavný. Podal Olenovi tenký zväzoček papierov a zamrmlal čosi po francúzsky. Olen mu krátko odpovedal, prikývol a rýchlo popodpisoval hárky. Chlapík v bare začal hrať jeseň v New Yorku. Z tej vzdialenosti nadobúdala hudba efekt čudesnej ozveny, akú niekedy počujeme v snoch. Muž v smokingu povedal merci bien a pobral sa svojou cestou. Mike a hotelový manažér znova vykročili k výťahom. Olen sa ho spýtal, či môže Mikeovi odniesť príručnú tašku, a Mike aj tento raz jeho ponuku odmietol. Vo výťahu zistil, že mu oči pritiahol úhľadný trojitý rad gombíkov. Všetky boli na svojom mieste, nezbadal medzi nimi nejakú medzeru. A predsa, ak ste sa prizreli pozornejšie, zbadali ste, že tam čosi chýba. Po gombíku označenom dvanástkou nasledoval gombík so štrnástkou. Ako keby, pomyslel si Mike, sa toho čísla mohli zbaviť tým, že ho na ovládacom paneli výťahu vynechajú. Aké smiešne. A predsa Olen mal pravdu. Robilo sa to naozaj na celom svete. Kým kabína výťahu stúpala, Mike prehodil. Niečo by ma zaujímalo. Prečo ste pre 1408 jednoducho nevymysleli fiktívneho hostia, keď z nej máte taký strach, ako hovoríte? Alebo pán Olen, prečo nevyhlásite, že si ju rezervujete pre vlastné použitie? Asi preto, lebo som sa bál, že by ma mohli obviniť z podvodu. Ak nie ľudia zodpovední za dodržiavanie štátnych a federálnych zákonov z oblasti občianského práva, a my ľudia v hotelovej branži máme z týchto zákonov rovnaký strach ako vaši čitatelia zo štrngania reťaze v tme, tak moji šéfovia, keby sa o tom dozvedeli. Ak sa mi nepodarilo presvedčiť vás, aby ste nechodili do 1408, dosť by ma prekvapilo, ak by som mal viac šťastia pri presviečaní správnej rady spoločnosti Stanley, že som odmietal používať štandardne vybavenú izbu len preto, lebo som si začal myslieť, že v nej straší, keď zo pár obchodných cestujúcich vyskočilo z jej okna a rozplesklo sa na chodníku na 61. ulici. Zo všetkého, čo mu povedal Olen, Majka mi znepokojila jeho posledná veta. Už sa ma nepokúša presvedčiť, pomyslel si. Kým vo svojej kancelárii uplatňoval maximálnu presvedčivosť obchodníka, možno to spôsobovali nejaké vibrácie vychádzajúce z toho perského koberca. Tu na ňu rezignoval. Kompetentnosť tu si zachoval. To bolo jasné pri pohľade, ako podpisuje tomu hlavnému jeho papiere, ale nie presvedčivosť, ani osobný magnetizmus. Nic z toho sa tu mimo jeho pracovne neprejavuje. Ale verí tomu. Všetkému, čo povedal, verí. Nad dverami zhasla svietiaca dvanástka a naskočila štrnástka. Výťah zastal. Dvere sa otvorili a za nimi sa zjavila dokonale normálna hotelová chodba s červeno-zlatým kobercom, tento rozhodne nebol perský, a elektrickými osvetľovacími telesami, ktoré pripomínali plynové lampy z 19. storočia. Tak a je to, povedal Olen sme na vašom poschodí. Ak sa nenahneváte, tu sa s vami rozlúčim. 1408 je naľavo na konci chodby. Keď to nie je nutné, nechodie vám ďalej než sem. Mike Enslin vystúpil z výťahu s pocitom, že mu ako si oťažili nohy. Obrátil sa k Olenovi, k malému okrúhlému chlapíkovi v čiernom žakete so starostlivo uviazanou kravatou v vínovej farby vymanikúrované ruky mal teraz zopnuté za chrbtom. Mike videl, že má tvár bielu ako stena. Na vysokom zvráskavenom čele sa mu leskli kvapôčky potu. V izbe je prirodzene telefón, dodal Olen. Keby ste mali nejaké problémy, môžete ho skúsiť. Ale pochybujem, že bude fungovať, ak izba nebude chcieť. Mike sa pokúšal nájsť nejakú ľahkovážnu odpoveď, akože mu v takom prípade aspoň nebudú môcť naučtovať prirážku za obsluhu na izbe. Ale jazyk mal zrazu rovnako ťažký ako nohy. Takmer ním nevládal pohnúť. Olen vyťahol spoza chrbta jednu ruku a Mike zbadal, ako sa trasie. Pán Henslin, povedal. Mike, nerobte to. Preboha. Kým stihol dokončiť vetu, dvere výťahu sa zavreli a oddelili ich. Mike zostal stáť na mieste v dokonalom New Yorkskom hotelovom tichu, na 13. poschodí hotela Delfín, čo ako sa jeho zamestnanci dušovali, že také poschodie u nich neexistuje. A chvíľku ho pokúšalo, aby natiahol ruku a stlačil prstom gombík privolávača výťahu. Ale keby to urobil, Olen by vyhral. A v najlepšej kapitole jeho knihy by zostala veľká diera. Čitatelia by sa to možno nedozvedeli, ani jeho redaktor a literárny agent. Možno by si to neuvedomil ani Robertson, ten právnik, ale on áno. Namiesto stlačenia gombíka privolávača zdvihol ruku, dotkol sa cigarety strčenej za uchom. Bolo to staré, neuvedomené gesto, ktoré už ani nevnímal a potom cvrngol prešťastie ukazovákom do goliera svojej košele. Vykročil pochodbe smerom k izbe číslo 1408, pohojdávajúc príručnou taškou. Druhá kapitola Najzaujímavejším artefaktom, ktorý sa uchoval z krátkej návštevy Michaela Enslina, trvala asi 70 minút. V izbe číslo 1408 bola 11-minútová nahrávka na kazete miniatúrneho magnetofónu, ktorý bol síce trocha očadený, no ani zďaleka nie zničený, Fascinujúce na tom monológu bolo, aký bol stručný a akú bizarnú formu postupne nadobúdal. Miniatúrny magnetofón dostal pred piatimi rokmi do daru od svojej bývalej manželky, s ktorou sa priateľsky rozišiel. Na prvú expedíciu na farmu Rilzbijovcov v Kansase si ho zobral až v poslednej chvíli spolu s piatimi papierovými blokmi a koženým peračníkom plným ostro zastruhaných ceruziek. Keď sa o tri knihy neskôr dopracoval k dverám izby číslo 1408 v hoteli Delfín, priniesol si jediné bero a malý zápisník plus 5 prázdnych 90-minútových kaziet, okrem tej, ktorú pred odchodom z bytu vložil do magnetofónu. Zistil, že nahrávky nahovorených poznámok mu poslúžia lepšie než zápisky. Mohol zachytávať celé anekdoty, niektoré celkom dobré, hneď ako sa odohrávali – Napríklad netopiere, ktoré na ňo zaútočili ako hĺbkové bombardéry v hradnej veži na Gardsby, v ktorej údajne strašilo. Vykríkol vtedy ako dievča, ktoré v zábavnom parku poprvý raz prechádza strašidelným domom. Priatelia, ktorí si nahrávku niekoľko ráz vypočuli, sa vždy z chuti zasmiali. Malý magnetofón bol navyše praktickejší než písanie poznámok – Najmä, keď ste boli na studenom cintoríne v New Brunswicku a o tretej ráno vám v hustom daždi poriv vetra zhodil stan. Za takých okolností by sa dosť dobre nedali písať poznámky, ale dalo sa hovoriť. A Mike hovoril, aj kým sa vyslobodzoval z podmokrého plieskajúceho plátna pováľaného stanu. Ani naokam ich nespúšťal pohľad z blikajúceho červeného očka, ktoré v tej chvíli bolo jeho jedinou útechou. Počas rokov a ďalších expedícií sa miniatúrny magnetofón Sony stal takmer jeho priateľom. Nikdy na supertenkú pásku, odvíjajúcu sa medzi kladkami, nezachytil priame svedectvo o skutočne nadprirodzenom úkaze. A to sa týkalo aj jeho kusého komentára z izby číslo 1408. No asi nikoho neprekvapí, že si to malé zariadenie celkom obľúbil. Vodiči kamionov si za vše obľúbia nejaký ten Kenworth či Jimmy Pete. Spisovatelia si cenia určité konkrétne pero, alebo starý rozheganý písací stroj. Profesionálne upratovačky sa len nerady vzdávajú starých dobrých elektroluxov. Mike nemusel nikdy čeliť skutočnému duchovi alebo psychokinetickému javu, vybavený len týmto magnetofónom. Svojou verziou kríža a cesnakového venca – ale prežil s ním celý rad chladných nocí v rozličných nepohodlných prostrediach. Podmienky bývali tvrdé, ale nie neľudské. Problém s izbou číslo 1408 sa vyskytol ešte skôr, kým do nej vošiel. Dvere boli nakrivo. Nie veľmi, ale boli vychýlené z kolmého smeru. Jednoznačne sa nakláňali doľava pripomenulo mu to jeden z prvých strašidelných filmov, kde sa režisér pokúšal naznačiť mentálnu vyšinutosť istej postavy tým, že pri záberoch z jej zorného uhla trocha nakláňal kameru. Po tejto asociácii nasledovala ďalšia. Takto niekedy vyzerali dvere na lodi v trochu drsnejšom počasí. Nakláňali sa dopredu a dozadu, doprava a doľava, sem a ta, až sa vám rozkrútila hlava a obracal žalúdok. Nie, že by sa tak cítil teraz. To nie, ale... Ale áno, cítim sa tak trochu. A povie to aj nahlas. Ak pre nič iné, tak pre Olenovo tvrdenie, že mu a priori odmietavý postoj znemožňuje nestranne posudzovať bez pochyby subjektívnu oblasť záujmu strašidelného žurnalizmu. Zohol sa a hneď si uvedomil, že ten nejasný pocit, ako by mal žalúdok na vode, sa stratil, len čo prestal pozerať na tie mierne nakrivo zasadené dvere. Otvoril bočné vrecko na taške a vybral z neho magnetofón. Stlačil gombík nahrávania a keď sa rozsvietilo malé červené očko, narovnal sa a chystal sa povedať. Dvere na izbe číslo 1408 vás neopakovateľne oslovia už svojím vzhľadom. Zdá sa, ako by boli vo verajach zasadené trocha nakrivo a nakláňali sa doľava. Povedal dvere a to bolo všetko. Ak si vypočujete tú pásku, počujete jasne toto slovo a potom šťuknutie gombíka, ktorým sa zastavovalo nahrávanie. Pretože dvere už neboli zasadené nakrivo. Boli úplne rovné. Mike sa obrátil, pozrel na dvere číslo 1409 na druhej strane chodby a potom znova na dvere číslo 1408. Boli to rovnaké dvere so zlatými štítkami, na ktorých boli čísla a so zlatými guľami na miesto kľúčiek. Jedny aj druhé boli dokonale zvislé. Mike sa zohol, zdvihol tašku s vecami na jednu noc rukou, v ktorej držal miniatúrny magnetofón, druhú ruku s kľúčom vystrel k dverám a znova zmeravel. Dvere boli znova zasadené nakrivo. Tentoraz sa nakláňali mierne doprava. To je smiešne zamrmlal Mike, ale v žalúdku sa mu už znova rozhostil ten neistý pocit. Nebolo to ako morská choroba. To bola morská choroba. Pred dvoma rokmi preplávali na Queen Elizabeth II z Ameriky do Anglicka a raz v noci ich zastihla riadna búrka. Majkovou najjasnejšou spomienkou na tie hrozné okamihy bolo, ako leží na posteli vo svojej luxusnej kajute s pocitom, že už už začne vracať iba že sa mu to nikdy nepodarilo. A ako sa ten odporný pocit závratu prehlbil, keď ste pozreli na dvere, alebo na stôl, alebo na stoličku. Ako sa pohybovali dopredu a dozadu, doprava a doľava, sem a tá. To je olenova vina, pomyslel si. Presne to chcel. Narafičil to na teba, kamarát. Úplne ťa rozhodil svojimi rečami. Páni, ako by sa smial, keby ťa teraz videl. Ako, prúd jeho myšlienok sa prerušil v okamihu, keď si uvedomil, že Olen ho s najväčšou pravdepodobnosťou vidí. Mike sa zahľadel na druhý koniec chodby k výťahu a ani nepostrehol, ako ten nepríjemný pocit v žalúdku zmizol v okamihu, keď prestal pozerať na dvere. Nad dverami výťahov, trocha doľava, zbadal to, čo tam očakával. Kameru vnútorného televízneho okruhu. Niektorí z hotelových detektívov v tejto chvíli, ak iste sleduje monitor, a Mike by sa stavil o hocičo, že vedľa neho stojí Olen a obaja sa škeria ako opice. Toho naučí chodiť sem a oháňať sa právnikom, hovorí Olen. Pozrite na ňo, odvetí chlapík z bezpečnostnej služby, vyškerený od ducha guchu. Sám je bledý ako duch a ešte ani nestrčil kľúč do zámky. Dostali ste ho, šéfe. zožeral vám to aj s navijakom, ani náhodou, pomyslel si Mike. Zostal som v dome Rilsbyovcov. Prenocoval som v izbe, kde zabili najmenej dvoch z nich. A zaspal som, či mi to niekto uverí alebo nie. Strávil som noc hneď vedľa hrobu Jeffreyho Dámera a o dva náhrobky ďalej bol hrob H.P. Lovecrafta. Čistil som si zuby pri vani, v ktorej Sir David Smith údajne utopil obidve svoje manželky. Už dávno som sa prestal báť duchárskych báchoriek, aké sa rozprávajú pri táborových ohňoch. Takže som nikomu nič ani náhodou nezožral. Znova pozrel na dvere a tento raz boli rovné. Zavrčal, strčil kľúč do zámky a skrútol ním. Dvere sa otvorili a Mike vošiel. Kým sa na stene pokúšal nahmatať vypínač, neprivreli sa, takže sa neocitol v úplnej tme. Navyše cez okno dopadalo dnu svetlo z vedľajšieho činžiaka. Našiel vypínač a hneď ním pokrútil. Zažal sa súčasne luster, ovešaný kryštáľovými ozdôbkami i stojaca lampa pri stole na druhej strane miestnosti. Okno bolo priamo pri stole, takže ten, kto za ním sedel, si mohol urobiť prestávku v písaní a zahľadieť sa na 63. ulicu. Alebo na ňu vyskočiť, ako ho čosi začalo neodolateľne nutkať, aby to urobil. Ibaže. Mike položil tašku na dlažku hneď pri dverách a znova zapol nahrávanie na magnetofóne. Červené očko sa rozsvietilo. Podľa Olena vyskočilo z okna, na ktoré práve pozerám 6 ľudí, povedal. Ale ja sa dnes v noci určite nevrhnem zo 14. -ho... pardon, z 13. -ho poschodia Hotela delfín. Znovu je totiž zakryté železnou alebo oceľovou mrežou. Pre každý prípad. Izba číslo 1408 by sa dala nazvať apartmánom druhej triedy. Miestnosť, v ktorej sa nachádzam, je vybavená dvoma kreslami, gaučom, písacím stolom a skrinkou, v ktorej sa pravdepodobne skrýva televízor a možno aj malý bar. Koberec na dláške nie je ničím výnimočný, Verte mi, že s kobercom pána Olena sa zďaleka nedá porovnať. To isté platí o tapete. Tá sa... Nože počkajte. V tej chvíli ten, kto počúva nahrávku, začuje ďalšie šťuknutie. To znamená, že Mike znova prerušil nahrávanie. To málo útržkou monológu, ktoré sa nachádza na páske, má rovnako kusý charakter, čím sa výrazne odlišuje od ostatných približne 150 kaziet, ktoré má k dispozícii jeho literárny agent. Navyše Majkov hlas znie každou minútou roztržitejšie. Nie je to hlas človeka, ktorý vykonáva svoju prácu, ale zmeteného jedinca, ktorý sa nevdojak začína rozprávať sám so sebou. Útržkovitý charakter nahrávky v kombinácii s neprítomným tónom vyvoláva vo väčšine poslucháčov jednoznačný pocit stiesnenosti. Mnohí požiadajú o vypnutie prístroja dlho pred skončením nahrávky. Slová na papieri nie sú schopné dostatočne výstižne navodiť čoraz presvedčivejší pocit väčšiny poslucháčov, že počúvajú hlas človeka, ktorého opúšťa, ak nie zdravý rozum, tak aspoň zmysel pre realitu. No aj tieto bezvýrazné slová sami o sebe naznačujú, že sa tam čosi dialo. To, čo Majka v tom okamihu zarazilo, boli obrazy na stenách. Boli tam tri. Akási dáma vo večernej toalete v štýle 20. rokov stojaca na schodoch. Plachetnica namaľovaná v štýle kuriéra a Ivsa. A zátišie s ovocím, na ktorom jablká, pomaranče i banány mali nepríjemný žlto-oranžový nádych. Všetky tri obrazy boli zasklené a zarámované a všetky vyseli nakrivo. Už už sa o tom zmienil do mikrofónu, ale napokon si to rozmyslel. Čo také nezvyčajné by bolo na troch nakrivo zavesených obrazoch? To, že sa mu zdali krivé dvere, nuž to malo čaro toho starého filmu, kabinetu doktora Iba Ibaže tie dvere krivé neboli. To sa s ním len na okamih zahrali jeho zmysly. Dáma na obraze sa mierne nakláňala doľava. Takisto ako plachetnica, na ktorej lemoval zábradlie rad britských námorníkov v zvonových nohaviciach, pozorujúcich krdeľ rýb. To žlto-oranžové ovocie Majkovi pripomínalo misu s ovocím, namaľovanú v zadúšajúcej páľave rovníkového slnka, aké na svojich púštnych krajinkách maľoval Paul Bowles. Sa nakláňalo doprava. Hoci si za normálnych okolností také maličkosti nevšímal, teraz obišiel miestnosť a obrazy ponaprával. Keď na ne pozeral, kým vyseli nakrivo, znova sa oň ho pokúšala morská choroba. Ani ho to veľmi neprekvapilo. Človek ľahko podlieha podobným dojmom. To zistil už na tej lodi. Dozvedel sa tam, že ak človek prekoná toto štádium zvýšenej vnímavosti, spravidla si zvykne na more. Narastú mu morské nohy, ako ešte vždy hovorievajú starí námorníci. Mike sa neplavil po moriach tak dlho, aby mu stihli narázť nejaké iné nohy a ani o to nestál. Dokonale mu postačia jeho obyčajné pozemské nohy a ak mu pomôže od nevoľnosti, keď narovná tri obrazy v nevýraznom salóniku apartmánu číslo 1408, tým lepšie. Sklo na obrazoch bolo zaprášené, prešiel prstami po zátiší a zanechal na ňom dve rovnobežné šmuhy. Prach pôsobil na dotyk ako si mastne, mazľavo, ako hodváb predtým, než zhnie, zišlo mu na um. Ale to takisto nemienil nahrať na kazetu, ani náhodou. Ako môže vedieť, aký je na dotyk hodváb pred zhnitím? To je chorá, pijanská predstava. Keď ponaprával obrazy, Odstúpil do stredu miestnosti a postupne si ich poprezeral. Najprv dámu vo večernej toalete pri dverách do spálne. Potom loď plávajúcu po ktorom si zo siedmých morí naľavo od písacieho stola. A napokon to odporné a dosť zle namaľované ovocie pri skrinke s televízorom. Z časti očakával, že budú znova vysieť nakrivo, alebo sa vychýlia zo zvislého smeru priamo pred jeho očami. Tak sa odohrávali veci vo filmoch ako Dom na strašidelnom vrchu a starých dieloch zóny súmraku. Ale obrazy zostali v polohe, do akej ich posunul, dokonale vyrovnané. Nie, že by videl niečo nadprirodzené či paranormálne v tom, keby sa znova vychýlili. Podľa jeho skúseností veci mali tendenciu vracať sa do pôvodného stavu. Ľudia, ktorí prestali fajčiť, dotkol sa cigarety zastoknutej za uchom – Znova zatúžili po nikotíne a obrazy vysiace nakrivo, odkedy bol Nixon prezidentom, sa chceli vrátiť do svojho pokriveného stavu. A tieto tu vysia už pekne dlho, o tom nemožno pochybovať, pomyslel si Mike. Keby som ich zvesil zo steny, určite by som zbadal pod nimi na tapete blečie obdlžníky. Alebo by sa tieľ vyroili červy, ako keď obrátite kameň. Na tejto predstave bolo čosi odporné a šokujúce zároveň. V duchu jasne videl biele slepé chrobáky, rozliezajúce sa z blečieho, predtým ukrytého obdlžníkového úseku tapety, ako živý hnis. Mike zdvihol miniatúrny magnetofón, stlačil gombík nahrávania a povedal. Olen ma rozhodne inšpiroval k sérii morbídnych predstav, alebo skôr k sekvencii, narozprával mi kopu vecí, len aby mi nahnal strach. A z časti sa mu to aj podarilo, hoci ho podozrievam, že sa znížil k vyloženým cigánstvam. Teda nechcem, nechcem čo, pôsobiť ako rasista, ale cigánstvo je bežná súčasť slovnej zásoby, alebo aspoň donedávna bolo. Hoci nemalo by sa teraz hovoriť rómstvo, Nakazete v tomto okamihu zaznie pokojný, dokonale artikulujúci hlas Majka Enslina. Musím sa dať dokopy. Okamžite. V zápetí nasleduje ďalšie šťuknutie svedčiace o vypnutí magnetofónu. Zavrel oči a štyri razy sa zhlboka nadýchol. Zadržal dých, kým v duchu narátal dopäť, a až potom ho vypustil z pľúc. Ešte nikdy nezažil nič podobné. Ani v domoch, ani na cintorínoch, ba ani na hradoch, kde údajne strašilo. Toto však vôbec nepripomínalo pôsobenie nejakých nadprirodzených fenoménov. Cítil sa ako nadrogovaný nejakou lacnou, nekvalitnou drogou. To je Olenová práca. Zhypnotizoval ťa, ale ty sa z toho dostaneš. Stráviš noc v tejto pohondenej izbe a nie len preto, že je to najlepšie miesto, na akom si doteraz bol. Stačí vynechať Olena a máš dosť materiálu na najlepší duchársky príbeh desaťročia ale najmä preto, lebo nemôžeš dopustiť, aby nad tebou ten malý hotelier zvíťazil. Pod kontrolou tu máš všetko ty a tak len pokojne dýchaj. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Pokračoval v tom takmer pol minúty a keď znova otvoril oči, cítil sa normálne. Obrazy na stenách ešte vždy vyseli rovno. Ovocie v miske stále žlto-oranžové a ešte hnusnejšie než predtým. Pekný dezert. Stačilo by ti zjesť jeden kúsok a vysral by si sa spodoby. Stlačil gombík nahrávania. Červené očko sa rozžiarilo. Minútu či dve sa o mňa pokúšal menší závrat, povedal a prešiel miestnosťou k písaciemu stolu pri okne s ochrannou mrežou. Možno to boli pozostatky Olenových rečí, ale mal som takmer pocit, ako by som tu naozaj cítil prítomnosť čohosi zvláštneho. Prirodzene, že nič podobné necítil, ale keď sa táto veta ocitne na páske, môže potom napísať takmer čokoľvek, čo sa mu zapáči. Vzduch je tu akýsi zvetraný, nedusný, ani nepáchne. Olen povedal, že tu vždy počas ľahkej údržby vetrajú, takže s ľahkou údržbou sú raz dva hotoví a vzduch sa asi nestihne celkom občerstviť. Ale čo, na písacom stole ležal popolník. Jeden z tých malých popolníkov z hrubého skla, akých sú plné všetky hotely. A v ňom škatulka zápaliek. Na nálepke bol hotel Delfín. Pred ním stál usmiatý vrátnik v staromodnej uniforme, takej so zlatými epoletami a čiapkou, ktorá by celkom dobre zapadla do baru navštevovaného homosexuálmi. Vedel si ju predstaviť na hlave do pása holého motorkára, ozdobeného niekoľkými piercingovými krúžkami. Po 5. eveniu prechádzali pred hotelom autá z inej éry. Packardy a Hudsony, Stewart Bakery a Chryslery New Yorker s výraznými krídelkami. Zápalková škatulka v popolníku vyzerá, ako keby pochádzala z obdobia okolo roku 1955, povedal Mike, a strčil si ju do vrecka svojej havajskej košele, ktorá mu nosila šťastie. Nechám si ju ako suvenír. A teraz je na čase trochu tu vyvetrať. Tlmené klopnutie naznačuje, že odložil magnetofón, zrejme na písací stôl. Po krátkej prestávke sa ozvú neurčité zvuky a niekoľko namáhavých zafučaní. Potom nasleduje ďalšia prestávka a po nej zaznie ostrý, vrzgavý zvuk a potešené tak, a je to. Toto slovo je trochu nejasné, ako by ho vyslovili pomerne ďaleko od mikrofónu, no ďalšie slova sú zreteľnejšie. A je to, zopakoval Mike a zdvihol malý magnetofón. Spodná časť drží ako priglejená, ako by ju niekto pribil klincami, ale hornú polovicu som vysunul bez väčšej námahy. Počujem dopravný ruch z 5. Avenue a všetky tie klaxóny ma upokojujú. Kde si niekto hrá na saxofóne? Možno pred hotelom Plaza. Ten je o dva bloky oteľto, na druhej strane ulice. Pripomína mi to môjho brata. Mike sa prudko odmlčal a pozrel na červené očko indikátora nahrávania. Mal pocit, ako by na neho obvinujúco hľadelo. Brata? Jeho brat bol mŕtvy. Ďalší vojak padlý v tabakovej vojne. Potom sa uvolnil. No a čo? Toto sú vojny so strašidlami a z tých vychádza ako víťaz za každým Mike Anslin. A čo sa týka Donalda Enslina? Môjho brata v skutočnosti zožrali vlky v zime na diálnici v Konektikate, povedal, potom sa zasmial a zastavil nahrávanie. Na páske je ešte zo pár úrivkov, už nie je veľa, no toto je posledné vyhlásenie, ktoré má hlavu a petu. Inak povedané, posledné vyhlásenie, ktorému možno pripísať jednoznačný význam. Mike sa obrátil a zahľadel sa na obrazy. Ešte vždy vyseli dokonale rovno, ako dobré malé obrázky. To zátišie, pomyslel si. Aký odporný, do neba volajúci hnus. Stlačil gombík nahrávania a povedal do mikrofónu dve slová. Zúrivé pomaranče. Potom magnetofón znova vypol a prešiel k dverám do spálne zastal pri dáme vo večernej toalete a načiahol sa do tmy v snahe nahmatať na stene vypínač. Na zlomok sekundy mu prebleslo hlavou, že s tapetou, ktorej sa letmo dotkol dlaňou, nie je čosi v poriadku. Je ako koža. Stará, mŕtva koža. No potom prstami nahmatal vypínač. Spálňu zaplavilo žlté svetlo z ďalšej žiarovky umiestnenej medzi kopou zavesených sklených bublín. Posteľ vlastne manželské postele, sa skrývali pod žlto-oranžovou prikrývkou. Prečo som použil výraz skrývali? Opýtal sa Mike k magnetofónu a znova zastavil nahrávanie. Vkročil dnu, fascinovaný zúrivou pustatinou prikrývky a vypuklinami vankúšov pod ňou pripomínajúcimi dva tumory. A v tom mám spať? Ani náhodou. Bolo by to, ako by som spal v tej otrasnej izbe od pôla Bolsa, ktorú ani poriadne nevidieť. Vyzbe šialených pristahovalcov z Anglicka, čo oslepli od syfilisu, ktorý chytili, keď kefovali svoje matky. V tom filme hral buď Lawrence Harvey alebo Jeremy Irons, jeden z tých hercov, ktorých si človek podvedome spája s úlohami mladých uchylákov. Mike stlačil gombík nahrávania a keď sa rozsvietilo červené očko, povedal Orfeus na Orfejskom kruhu a znova ho vypol priblížil sa k posteliam. Prikrývka žlto-oranžovo žiarila. Tapeta, na dennom svetle jazda krémová, chytila ten žlto-oranžový nádych od prikrývky. Pri každej z postelí stál malý nočný stolík. Na jednom bol telefón. Veľký čierny prístroj s okrúhlým číselníkom. Okrúhle otvory nad číslicami sa prekvapujúco podobali na biele oči. Na druhom nočnom stolíku bola misa, a na nej ležala slivka. Mike spustil nahrávanie a povedal. To nie je ozajstná slivka, je umelá. Znova zastavil magnetofón. Na posteli ležala malá kartička s raňajkovým jedálnym lístkom, aké sa zvonku vešali na kľúčky izieb. Mike sa k nej priblížil, opatrne, aby sa nedotkol ani postele, ani steny a zdvihol kartičku. Pokúšal sa vyhnúť aj kontaktu s prikryvkou, ale predsa sa o ňu obtrel brúškami prstov a tlmene zastonal. Bola meká, ale akýmsi hrozným, neprirodzeným spôsobom. Jednako však zdvihol raňajkové menu. Bolo napísané po francúzsky a hoci v tomto jazyku nekomunikoval už mnoho rokov, mal silný dojem, že jedným z ponúkaných jedál boli vtáky pečené v sračkách. To aspoň znie ako niečo, na čom by si francúzi mohli pochutnať, pomyslel si a bláznivo, neprítomne sa zasmial. Zavrel oči a otvoril ich. Menu bolo v ruštine. Zavrel oči a otvoril ich. Menu bolo v taliančine. Zavrel oči a otvoril ich. Nijaké menu tam nebolo. Bol tam obrázok malého vrieskajúceho chlapca, vystrúhaného z dreva, ktorý sa obzerá na vlka, takisto vystrúhaného z dreva. Jeho ľavá noha sa až po koleno strácala vo vlčej papuli. Vlk mal uši stiahnuté dozadu a vyzeral ako terér so svojou obľúbenou hračkou. Ja to nevidím, pomyslel si Mike a pochopiteľne, že nič také nevidel. Ani nemusel zavrieť oči a uvidel úhľadné riadky anglického textu. V každom sa skrývalo nejaké iné ranejkové pokušenie vajíčka, wafle, čerstvé jahody. Nijaké vtáky pečené v sračkách. No jednako. Obrátil sa a veľmi pomaly sa vysunul z úzkého priestoru medzi posteľou a stenou, ktorý mu zrazu pripomínal hrob. Srdce sa mu tak rozbúchalo, že cítil jeho tlkodaj v hrdle a na zápestiach. Oči mu bolestivo pulzovali v očných jamkách. S izbou číslo 1408 nebolo niečo v poriadku. Áno, teraz mu to už bolo nad slnko jasnejšie. Olen hovoril čosi o jedovatom plyne a Mike sa zrazu cítil presne tak, ako človek otrávený nejakým jedovatým plynom alebo ako niekto, koho donútili vyfajčiť riadnu dávku hašiša, trochu okoreneného jedom na hmyz. Prirodzene, že je to Olenova práca a zrejme mu pritom pomáhali rozveselení členovia hotelovej ochranky, Napumpovali tam nejakou ventilačnou rúrou jeho špeciálny plyn. Keď nejakú rúru nevidel, to neznamenalo, že tam nejaká nie je. Mike sa rozhliadol po spálni s vystrašeným výrazom v široko otvorených očiach. Na nočnom stolíku pri ľavej posteli nebola nejaká slivka. Nebola tam ani misa. Doska bola prázdna. Obrátil sa a chcel vykročiť k dverám vedúcim naspäť do obývacej izby no zostal stáť ako primrazený. Na stene zbadal obraz. Nemohol si tým byť absolútne istý. V súčasnom stave by si nebol istý ani tým, ako sa volá. No mal dosť výrazný dojem, že ten obraz tam predtým nebol. Bolo to ďalšie zátišie. Na cínovom tanieri, uprostred starého, jednoduchého stola, zbitého z dosák, ležala jediná slivka – Svetlo, dopadajúce na slivku a na tanier, malo horúčkovitý žlto-oranžový nádych. Svetlo ako stvorené na tango, pomyslel si. V takom svetle vstávajú mŕtvi z hrobov a tancujú spolu tango. Je to také svetlo? Musím odtiaľ to vypadnúť, zašepkal a otackal sa nazad do obývačky. Uvedomil si, že jeho topánky vydávajú zvláštny mliaskavý zvuk, ako keby dláška pod nimi zmekla. Obrazy na stenách obývacej izby znova vyseli nakrivo a boli na nich aj ďalšie zmeny. Dáma na schodoch si stiahla vrch šiat, odhalila prsníky a podopierala si ich dlaňami. Na každej z bradaviek sa jej leskla kvapôčka krvi. Pozerala Majkovi priamo do očí a zúrivo sa škerila. Zuby mala spilované do ostrých hrotov ako kanibal. Pri zábradlí plachetnice nahradil námorníkov rad bledých mužov a žien. Muž stojaci celkom naľavo, takmer na lodnej prove, mal hnedý oblek z látky a v ruke držal tvrdý klobúk s okrúhlou striežkou. Vlasy mal zčesané do čela a v prostriedku rozdelené púdcom. Na tvári mal prázdny, trochu šokovaný výraz. Majk ho poznal. Bol to Kevin O'Malley, prvý host v tejto izbe – obchodný cestujúci so šiacími strojmi, ktorý odtiaľto vyskočil oknom v októbri roku 1910. Naliavo od Oumeliho stáli ostatní, ktorí tu zomreli. Všetci s prázdnymi šokovanými výrazmi, takže vyzerali ako príbuzní, členovia tej istej navzájom spriaznenej, ničivo retardovanej rodiny. Na obraze, kde predtým bolo ovocie, ležala teraz odťatá ľudská hlava. Žlto-oranžové svetlo odhaľovalo prepadnuté líca, ochabnuté pery, vyvrátený meravý pohľad a cigaretu zastrčenú za pravým uchom. Mike hapkavo vykročil k dverám. Nohy sa mu zabárali do dlážky a zdalo sa mu, ako by mu k nej podošvy začínali každým krokom o trochu viac lipnúť. Dvere sa prirodzene nedali otvoriť. Retiaska vysela voľne pri zárubni, ani závora nebola zastrčená, ale dvere držali ako priglejené. Mike sa so zrýchleným dychom obrátil a prebrodil aspoň mal taký pocit cez izbu k písaciemu stolu. Videl, ako sa pred oknom, ktoré pootvoril, pohybuje záclona, ale na tvári nepocítil nejaký závan čerstvého vzduchu, ako keby izba pohltila vzduch. Počul ešte klaxóny z 5. avenue, ale ozývali sa teraz akoby z veľkej diaľky a počul ešte ten saxofón. A áno, tak izba z neho vysala príjemnú melodickosť a ponechala len atonálne ostré drnčanie. Zvuk vetra prefukujúceho dierou v krku mŕtvého chlapa alebo fľaškou od malinovky plnou pocekávaných prstov. Alebo... Prestaň, chcel povedať, ale už nevládal hovoriť. Srdce sa mu rozbúchalo v divom rytme. Bál sa, že ak sa rozbehne ešte trochu rýchlejšie, už to nevydrží. Miniatúrny magnetofón verného sprievodcu na mnohých expedíciách už dávno nedržal v ruke. Niekde ho odložil. V spálni? Ak zostal v spálni, už on pravdepodobne prišiel. Pohltila ho izba. Až ho strávy vylúči ho do niektorého z tých obrazov. Dýchčiac ako bežec, blížiaci sa ku koncu dlhej trate, priložil si ruku k prsiam, ako by si tým pohybom chcel upokojiť srdce. Vo vrecku na svojej pestrej košeli nahmatal tehličku magnetofónu. Tým, že sa dotkol toho povedomého pevného predmetu, trochu sa upokojil a posunul bližšie k realite. Uvedomil si, že si pohmkáva a izba opetuje ten tlmený zvuk, ako keby sa pod odporne hladkou tapetou skrývali celé miliády úst. Žalúdok sa mu zdvíhal, zavesený v hojdacej sieti. Cítil, ako sa mu ouši uši obtierajú meké, zarážajúce sa chuchvalce vzduchu. Pripomínali chladnúci pudingový krém. Ale trocha sa spametal, aspoň natoľko, aby si uvedomil, že musí privolať pomoc, kým ešte nie je neskoro. Predstava Olena, ako sa uškrnie, s povýšeným dešpektom, ako pravý newyorský hotelový manažér a utrúsi, Veď som vám to vravel, ho už neznepokojovala a celkom zabudol aj na myšlienku, že tie čudné vnemy a hrozné úzkostné pocity v ňom nejakým spôsobom pomocou vhodných chemikálií vyvolal práve on. Bola to tá izba. Bola to tá prekliatá izba. Chcel rýchlo zdvihnúť slúchadlo staromódneho telefónu, akoby dvojčaťa prístroja v spálni, no namiesto toho videl, že sa mu ruka spúšťa k stolu pohybom spomaleným ako v delíriu. Pripomínala mu ruku potápača a takmer čakal, že od nej začnú stúpať bublinky vzduchu. Zovrel prstami slúchadlo a zdvihol ho. Druhá ruka sa spustila rovnako spomalene k číselníku a vykrútila nulu. Keď si priložil slúchadlo k uchu, začul sériu šťuknutí, ako sa číselník vracal do pôvodnej polohy. Znelo to ako rozkrútené koleso v kolese šťastia. Chcete pokrútiť kolesom, alebo sa pokúsite uhádnuť tajničku. Ale nezabúdajte, že ak sa pokúsite o jej riešenie a neuhádnete, vyhodia vás do snehu pri konektikatskej dialnici a zožerú vás vlky. Nepočul zvonenie. Namiesto toho sa hneď ozval akýsi drsný hlas. Toto je deviatka, číslo 9. Toto je desiatka, číslo 10. Zabili sme vám priateľov. Všetci vaši priatelia sú mŕtvi. Toto je šestka, číslo 6. Šest. Mike počúval so vzrastajúcou hrôzou. Nie z toho, čo hovoril ten hlas, ale z jeho drsnej prázdnoty. Nebol to automaticky vygenerovaný hlas, ale nebol to ani ľudský hlas. Bol to hlas tej izby. Čo si nedefinovateľné, vyvierajúce zo stien a zdlážky a oslovujúceho prostredníctvom telefónu nemalo to nič spoločné s akoukoľvek strašidelnou či paranormálnou príhodou, o ktorej kedy čítal. Bolo tu čosi, čo nepochádzalo z tohto sveta. Nie, ešte to tu nie je, ale už sa to blíži. Je to hladné a na obed si chce dať teba. Telefón mu vypadol z ochromených prstov. Obrátil sa. Slúchadlo sa hojdalo na konci šnúry, tak ako sa v ňom hojdal žalúdok a ešte vždy z neho počul ten hlas, chrypiaci z temnoty. Osemnáctka! Máme tu číslo 18. Keď zaznie siréna, ukryte sa. Toto je štvorka, číslo 4. Neuvedomil si, že spoza ucha vybral cigaretu a vložil si ju do úst. Aniže otvára škatulku zápaliek so staromódnym vrátnikom v uniforme plnej zlatých strapcov, ktorú si predtým vložil do pravého vrecka na košeli. Po deviatich rokoch sa konečne rozhodol zapáliť si tú cigaretu. Izba sa pred jeho očami začala roztápať. Jej pravé úhly a priame línie sa strácali. Nemenili sa na kryvky, ale na čudné maurské oblúky, od ktorých ho boleli oči. Sklený luster uprostred povaly sa začal prepadať ako hustý pľúvanec. Aj obrazy sa menili. Nadobúdali tvar okien na starých autách. Spoza obrazu pri dverách do spálne sa žena z 20. rokov s krvácajúcimi bradavkami a kanibalskými zubami vycerenými v úškľapku obrátila a rozbehla hore schodmi. Pohybovala sa trhane a pri behu smiešne zdvíhala nohy ako kráska z nemého filmu. Z telefónu ďalej zaznieval hlas. Teraz pripomínal hovoriacú elektrickú ondulovačku. Číslo 5. Toto je 5. Nevšímajte si sirénu, aj keby ste opustili túto izbu, nikdy sa jej nezbavíte. Číslo 8. Toto je osmička. Dvere do spálne i na chodbu sa začali prepadať. Rozširovali sa v strede a pripravovali sa vpustiť do izby stvorenia nevýdaných tvarov. Svetlo zjasnelo a takmer pálilo. Naplňalo izbu žlto-oranžovou žiarou. Mike zbadal trhliny v tapetách, čierne pory, z ktorých sa rýchlo mohli stať ústa. Dláška sa prepadla do prehlbeného oblúka a teraz ho počul prichádzať. Obyvateľa sveta za touto izbou, tú vec ukrytú v stenách, majiteľa toho ostrého hlasu. Šesť! Zvrieskol telefón. Toto je číslo 6. Je to prekliatá povondená šestka. Pred škrtnutím zavrite škatulku bez rozmýšľania, už nebol schopný rozmýšľať. Mike Enslin vyťahol zo škatulky zápalku a súčasne si nechal z úst vypadnúť cigaretu. Škrtol a priložil horiace drievko k hlavičkám ostatných zápaliek v škatulke. Zaznelo ostré zasičanie a zápach spálenej síry mu udrel do nosa, ako keby si privoňal gamoniaku. Opäť bez rozmýšľania priložil horiacu škatulku k prednej časti svojej košele. Bola to lacná, obnosená košeľa vyrobená v Kóreji, Kambodži alebo na Borneu a hneď vzblokla. Kým mu plamene vyšľahli až k očiam a izba sa znova zmenila, mágiu uvidel jasne ako niekto, kto sa zobudí z desivého sna a zistí, že sa nachádza uprostred iného desivého sna. V hlave mal jasno, postaral sa o to koncentrovaný pach síry aj náhla pálčivosť na prsiach od horiacej košele. No Izba si uchovala ten bláznivý maurský štýl. Vlastne maurský nebolo to správne slovo. Ani zďaleka nevystihovalo, čo sa stalo s miestnosťou. Ale bolo to jediné slovo, ktoré malo aspoň niečo spoločné s tým, čo sa tam udialo. Či skôr, čo sa tam ešte vždy odohrávalo. Bol v rozstápajúcej sa, zahnívajúcej jaskyni plnej akoby strmhlav sa spúšťajúcich tvarov a šialených uhlov. Dvere spálne sa zmenili na vchod do vnútornej komory akéhosi sarkofágu a naľavo, kde bolo zátišie s ovocím, sa stena vydúvala k nemu a otvárali sa v nej široké pukliny, ktoré pripomínali ústa. Otvory spájajúceho so svetom, z ktorého sa k nemu teraz niečo blížilo. Mike Enslin počul chrčivý, nedočkavý dych – a cítil zápach čohosi živého a nebezpečného. Páchlo to trochu ako klietka z levmi v... Vtedy mu plamene dosiahli až k brade a vyhnali mu z hlavy myšlienky. Teplo sálajúce z horiacej košele zahnalo tú predstavu späť do jej sveta a keď pocítil ostrý zápach spálenej srsti, tomu začínali horieť chlpy na prsiach. Vyrazil cez koberec, prepadajúci sa mu pod nohami k dverám, ktoré ho delili od hotelovej chodby. Zo stien izby znelo akési bzučanie, ako keby sa v nich skrývali celé roje hmyzu. To žlto-oranžové svetlo bolo čoraz jasnejšie a pálčivejšie, ani čo by nejaká ruka posúvala jazdec na neviditeľnom reostate. Ale tento raz, keď zastal na Prahu a pokrútil gombíkom, sa dvere otvorili. Tu vec za vydúvajúcou sa stenou zrejme prešla chuť na horiaceho muža. Možno nemala rada pečené meso. Tretia kapitola Istá populárna pieseň z 50. rokov tvrdí, že svetom hýbe láska, ale skôr by som povedal, že svetom hýbu neuveriteľné zhody okolností. Rufus Dearborn, ktorý v ten večer bol v izbe číslo 1414, o niečo bližšie pri výťahoch pôsobil ako obchodný zástupca spoločnosti šíjacie stroje Singer. Jeho pôsobiskom bol Texas a do New Yorku ho pozvali na rozhovory o povýšení. A tak sa stalo, že zhruba 90 rokov potom, ako z izby číslo 1408 jej prvý obyvateľ vyskočil oknom v ústrety istej smrti, ďalší obchodník so šíjacími strojmi zachránil život človeku, ktorý sem prišiel, aby mohol napísať reportáž o izbe, kde údajne nestrašilo. Možno je to trochu zveličené a Mike Enslin by prežil, aj keby v tej chvíli nebol na hotelovej chodbe nikto iný. Už ani nehovoriac o chlapíkovi, ktorý sa práve vracal do svojej izby od automatu na ľad. Ale keď vám horí celý predok košele, nie je to nejaký žart a určite by bol utrpel oveľa horšie popáleniny, keby nebolo Dearbornovej rýchlej reakcie. Nie, že by si Dearborn presne pamätal, ako sa to zbehlo. Pre noviny a televíziu vytvoril dosť súvislý príbeh. Páčila sa mu predstava, že sa stal hrdinom a jeho ducha prítomná reakcia rozhodne nemohla uškodiť ani ambíciám na postup vo firme. No v skutočnosti si jasne pamätal len na to, ako z jednej izby vybehol horiaci človek a to ostatné sa mu už strácalo v hmle. Keď o tom neskôr rozmýšľal, bolo to ako keby ste sa pokúšali zrekonštruovať, čo ste robili počas najväčšieho alkoholového opojenia svojho života. Jednou vecou si bol pomerne istý, no reportérom to nepovedal, lebo to nedávalo zmysel. Ten horiaci chlapík kričal čoraz hlasnejšie, ako keď niekto pridáva hlasitosť na stereosúprave bol priamo tam pred ním a výška tónu sa nemenila, ale hlasitosť rozhodne áno. Pripomínal neuveriteľne hlučne približujúci sa stroj. Dearborn sa k nemu rozbehol s vedierkom plným ľadových kociek. Horiaci chlapík. Horela na ňom len košela, to som zbadal hneď, povedal reportérom. Narazil do dverí oproti izbe, z ktorej vybehol, odrazil sa od nich, zatackal sa a dopadol na kolená. Vtedy už bol Dearborn pri ňom. Priložil nohu k rukávu košele vrieskajúceho chlapa, ktorého už oblizovali plamene, a prevrátil ho na dlášku pokrytú behúňom. Potom na neho vysypal celý obsah vedierka s ľadom. Tieto spomienky zostali v jeho mysli rozmazané, no vedel si ich ako tak vybaviť. Spomínal si, že plamene na horiacej košeli vydávali až neuveriteľne veľa svetla, pálčivej žlto-oranžovej žiary pripomenulo mu výlet, na ktorý sa s bratom vybral pred dvoma rokmi počas pobytu v Austrálii. Prenajali si terénne auto s náhonom na všetky štyri kolesá a prechádzali veľkou austrálskou púšťou. Ako bratia Dearbornovci zistili, hrstka miestných usadlíkov ju nazýva Veľká austrálska kurva. Bol to čertovský výlet, skvelý, ale niekedy dosť strašidelný. Najmä tá veľká skala uprostred, Ayers Rock, Pôsobila dosť čudne. Dostali sa k nej krátko pred západom slnka a svetlo, ktoré sa od nej odrážalo, bolo presne také, pálčivé a zvláštne. Človek by si takmer myslel, že nepochádzalo z tohto sveta. Kľakol si k horiacemu mužovi, ktorý už nehorel, iba sa z neho čadilo a bol pokrytý kockami ľadu a prevalil ho, aby zadusil aj posledné plamienky, čo sa mu plazili po boku k chrbtu košele. Všimol si vtedy, že neznámy má pokožku na ľavej strane krku očadenú, červenú a plnú plus gerov a že sa mu akoby trochu roztopil užný lalôčik. Ale inak, inak... Dearborn zdvihol pohľad a zamarilo sa mu... Znie to bláznivo. Ale zamarilo sa mu, že dvere na izbe, z ktorej vybehol ten človek, naplňa pálčivá žiara západu slnka v Austrálii horúce svetlo zalievajúce prázdnu pustatinu, kde by mohli žiť tvory, aké ľudské oči nikdy nevideli. To svetlo bolo hrozné. Aj ten hlboký bzukot, pripomínajúci elektrickú ondulovačku, ktorá sa zúfalo usiluje prehovoriť. Ale zároveň bolo aj fascinujúce. Chcel doň vojsť. Chcel sa pozrieť, čo je za ním. Možno aj Mike zachránil život Dearbornovi. V každom prípade si uvedomil, že Dearborn vstáva, ako by ho Mike úplne prestal zaujímať a že sa mu na tvári odráža to pálčivé pulzujúce svetlo, ktoré vychádzalo z izby číslo 1408. Spomínal si na to lepšie než neskôr Dearborn, i keď prirodzene Rúf Dearborn neskončil tak zle, že by sa musel podpáliť, aby prežil. Mike schytil Dearborna za manžetu jednej nohavice. Nechoďte tam, povedal zlomeným, akoby začadeným hlasom. Už by ste odtiaľ nikdy nevyšli. Dearborn zastal a pozrel na červenejúcu tvár muža na koberci pokrytú plus V tej izbe straší, dodal Mike. A ako keby tie slová boli nejakým talizmanom, dvere na izbe číslo 1408 sa zúrivo zabuchli a odrezali svetlo i hrozné bzučanie, ktoré takmer pripomínalo slová. Rufus Dearborn, jeden z najlepších manažérov firmy Šiace stroje Singer, sa rozbehol k výťahom a spustil požiarny poplach. 4. kapitola. V 16. vydaní publikácie Liečba obetí popálenia, diagnostický prístup, ktoré vyšlo približne 16 mesiacov po Majkovom krátkom pobyte v izbe číslo 1408 hotela Delfín je zaujímavá fotografia Majka anslina. Je na nej iba bezhlavé torzo, ale ľahko spoznáte, že je to on. Dá sa to zistiť podľa bieleho obdlžníka na ľavej strane hrudníka. Pokožka okolo neho je zúrivo červená. Na niektorých miestach ju pokrývajú plusgiere, aké vznikajú pri popáleninách druhého stupňa. Bielý obdlžník označuje ľavé náprsné vrecko na košeli, ktorú mal v ten večer oblečenú košeli, ktorá mu nosila šťastie a v ktorej vrecku sa skrýval miniatúrny magnetofón. Sám prístroj má zmeknuté, z časti roztečené rohy, ale napriek tomu stále funguje a aj kazeta, ktorá v ňom zostala, je v poriadku. V poriadku nie sú len veci, ktoré sú na nej nahrané. Keď si ju Majkov agent Sam Farrell tri či štyri razy vypočul, zamkol ju do malého trezoru zabudovaného v stene – a usiloval sa zabudnúť na to, aká husia koža mu z nej naskočila na opálených vychudnutých rukách. Odvtedy je stále v trezore. Ferel nemá najmenšiu chuť vybrať ju z neho a prehrať, či už sám pre seba, alebo pre zvedavých priateľov, ktorí by pokojne vraždili len preto, aby si ju mohli vypočuť. Svet New Yorkských vydavateľstiev je malý a také veci sa rýchlo rozkríknu. Na tej páske sa mu nepáči Majkov hlas, ani veci, ktoré hovorí. Môjho brata v skutočnosti zožrali vlky v zime na dialnici v Konektikate. Čo má pre živého Boha znamenať toto? A zo všetkého najmenej sa mu páčia zvuky, ozývajúce sa v pozadí. Aké si šuštivé pľačkanie a bzučanie. Za všetko pripomína bielizeň, krútiacu sa v bubne práčky, do ktorej nasypali priveľa pracieho prášku inokedy jednu z tých starých elektrických ondulovačiek a niekedy, čo ako je to čudné, artikulovanú reč. Kým bol Mike ešte v nemocnici, akýsi chlapík menom Olen, manažér toho prekliatého hotela, len si to predstavte, prišiel a požiadal Sema Ferela, či by si tú pásku nemohol vypočuť. Ferel mu povedal, že nemohol. Môže len rýchlo odísť z jeho kancelárie, a celou cestou až do tej svojej blchárne ďakovať Bohu, že sa Mike Enslin nerozhodol zažalovať hotel alebo jeho osobne pre zanedbanie povinnej starostlivosti. Pokúšal som sa ho presvedčiť, aby tam nechodil, odvetil pokojne Olen. Ako na človeka zvyknutého celé dni počúvať sťažnosti unavených cestovateľov a podráždených hostí na všetko možné, počnúc izbami a končiac výberom titulov v hotelovom stánku s časopismi, na ho Ferelova nevraživosť veľmi nezapôsobila. Skúšal som všetko, čo bolo v mojich silách. Ak niekto v ten večer niečo zanedbal, pán Ferel, bol to váš klient. Privel mi si zakladal na tom, že v nič neverí. To bolo od neho nemúdre, vážne nebezpečné. Myslím si, že sa v tomto ohľade zmenil. Napriek svojmu odporu voči kazete by bol Ferel rád, keby si ju Mike vypočul a prípadne ju využil ako podklad na napísanie novej knihy. Ferel vie, že to, čo Mike zažil v tej izbe, by vydalo na celú knihu, nielen na 40 stránkovú kapitolu do tej, ktorú už mal rozpísanú. Tá kniha by sa predávala lepšie než všetky tri diely série desiatich nocí dokopy. Prirodzene neverí Majkovým ubezpečovaniam, že skončil nielen s písaním duchárských príbehov, ale aj s písaním ako takým. Spisovatelia z času na čas tvrdia takéto veci. To je všetko. Je pre nich typické, že sa za správajú ako primadony. Čo sa týka samého Majka Enslina, keď sa to tak vezme, vyviazol z celej situácie so šťastím a je si toho dobre vedomý. Mohol utrpieť oveľa horšie popáleniny. Keby nebolo pána Dearborna a jeho vedierka s ľadom, možno by musel absolvovať 20 či dokonca 30 implantácií kožných štepov a nie iba štyri. Aj napriek štepom má krk na ľavej strane pokrytý nepeknými jazvami, ale lekári z Bostonského ústavu pre liečbu popálenín ho ubezpečili, že jazvy časom vyblednú. Navyše si uvedomuje, že popáleniny, čo ako boli v týždňoch a mesiacoch po osudnej noci bolestivé, mu zachránili život. Keby pri sebe nemal zápalky s nápisom pred škrtnutím zavrite škatulku, zomrel by v izbe číslo 1408 a jeho život by sa skončil neopísateľne hrozným spôsobom. Ohliadačový mŕtvol by sa mohlo vidieť, že zomrel na porážku alebo srdcový záchvat, ale skutočná príčina smrti by bola o mnoho odpornejšia. O mnoho odpornejšia. Mal šťastie, že vydal tri populárne knihy o duchoch a strašidelných miestach predtým, než narazil na miesto, na ktorom naozaj strašilo – aj toto si dobre uvedomuje. Sam Ferrell možno neverí, že Mike ako spisovateľ skončil, ale na tom nezáleží. Mike vie svoje. Nie je schopný napísať ani pohľadnicu tak, aby ho pritom nezamrazilo po celom tele a hlboko v žalúdku sa neozvala nevoľnosť. Niekedy si už len pri pohľade na pero alebo magnetofón pomyslí, tie obrazy vyseli nakrivo. Chcel som ich narovnať. Nevie, čo to znamená. Nepamätá sa na tie obrazy, ani na nič iné z izby číslo 1408 a je tomu rád. Pamäť sa k nemu zachovala milosrdne. Krvný tlak nemá v poslednom čase najlepší. Lekár mu vysvetlil, že obete popálenia niekedy mávajú problémy s krvným tlakom a predpísal mu nejaké lieky. Sťažuje si na pálenie v očiach. Oftalmolog mu odporúčil používať očné kvapky. Vracajú sa mu bolesti v chrbtici, a má zväčšenú prostatu. Ale s tým všetkým je schopný žiť. Vie, že nie je prvý, kto unikol z izby číslo 1408 a pritom jej celkom neunikol. Olen sa mu to pokúšal vysvetliť. No nie je to až také zlé. Aspoň sa na nič nepamätá. Niekedy ho trápia desivé sny. Fakticky to býva dosť často. Do paroma takmer každú noc, ale keď sa zobudí, málo kedy si z nich niečo pamätá. Zväčša je to pocit, že sa veciam zaobľujú hrany. Meknú a roztápajú sa, tak ako rohy jeho magnetofónu. Teraz žije na Long Islande a keď je pekne, chodí na dlhé prechádzky po pláži. Najbližšie k vyjadreniu toho, čo si zapamätal z tých približne 70 veľmi čudných minút strávených na čísle 1408, sa dostal práve na jednej z prechádzok. Nebolo to nikdy ľudské, povedal približujúcim sa vlnám, priduseným, zdráhavým hlasom. Duchovia, tí aspoň kedysi boli ľuďmi, ale tá vec v stene, tá vec... Možno sa to časom zlepší, sám v to rozhodne dúfa. Nepríjemné spomienky vyblednú, tak ako jazvy na jeho krku. Ale zatiaľ spáva s rozsvietenými svetlami, aby po prebudení z desivých snov hneď vedel, kde je. Nechal si z bytu odstrániť všetky telefóny, pretože tesne pod povrchom vedomia, na začiatku miest, kam už nepreniknú jeho vedomé myšlienky, sa bojí, že by raz mohol zdvihnúť slúchadlo a začuť v ňom bzučivý neľudský hlas, ako na ňo prská. Toto je deviatka, číslo 9. Zabili sme vám priateľov. Všetci vaši priateľia sú mŕtvi. A keď v jasné dni zapadá slnko za obzor, Zatiahne všetky závesy, spustí rolety i žalúzie a zostane sedieť v tmavej miestnosti, až kým mu hodiny nenapovedia, že svetlo, aj posledný zvyšok žiary nad obzorom sa muselo stratiť. Neznáša svetlo pri západe slnka. Tú žltú, prechádzajúcu do oranžovej, tieň pripomínajúci žiaru v austrálskej púšti.